Jedno krásne uvedomenie. Plietla som si čelenku. Plietla som si ju kvôli tomu, že som si ju chcela dať na ceremóniu. Počujete to chcela. Tak som si ju chcela dať na ceremóniu, tak som ju doplietala rýchlo. Až v jednom momente som sa zastavila a pozerám. Chyby. Tak som sa zastavila, vzdala som to, nechala som to na tom mieste a hovorím si, dobre, vrátim sa. Ale už som musela rozplietať, pretože už som robila chyby. A kvôli čomu? Kvôli tomu, že som vyvíjala na seba tlak, že som chcela. Takže som 3 dni rozplietala, aby som sa vrátila na začiatok a plietla ďalej. Takže mi to o to dlhšie trvalo. Takže chápete, čo robíme tým chcením? Keď chceme, tak zo zásady ideme z nedostatku. Lebo ja chcem, tak chcem. Ale zároveň to nechcem. Chápete? Ja viem, že je to akože také všelijaké ešte, ale pochopíme. Pozrite, keď chcem, tak vyvíjam nejaký tlak, áno? A tým pádom, že chcem, tak to nechcem. Tak zároveň to robím tak, aby som sa zbojkotovala, pretože to bojkotujem, tak to chcem. Ale keď to mám, počúvajte to, mám to. Počujete v tomto slobodu? Takže v tomto sú tie finty. Stačí si len na to zvyknúť, ale najprv si to zvedomiť tak, aby som tomu porozumela a potom tak môžem fungovať. Jasné, že zo začiatku je to také, že to najprv urobím automaticky ale potom mi to trkne a zmením to. Ale jednoducho je to určitý postup a je to určitý tréning a to je normálne, však všetko, čo potrebujeme, tak trénujeme, áno, aby sme v tom boli dobrí. Aj keď máme talenty, tak potrebujeme tú disciplínu.